Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Cieľom série Ako funguje HTTPS je vniesť svetlo do tejto problematiky. Najskôr si zopakujeme obsah minulých epizód. Sme sa dozvedeli, prečo vlastne potrebujeme ten protokol HTTPS. Je to kvôli súkromiu, kvôli integrite a kvôli autentifikácii. Potom sme sa venovali symetrickým kľúčom. Symetrický kľúč sa dá používať na šifrovanie aj na dešifrovanie. Na rozdiel od páru verejný kľúč, súkromný kľúč, kde verejné kľúče slúžia na šifrovanie a k týmto kľúčom príslušný súkromný kľúč slúži na dešifrovanie. V minulom dieli sme sa oboznámili s potrasením rúk, s takzvaným handshake. Toto si zopakujeme na Wikipedii. Takže ako to pripojenie SSL prebieha. Klient pošle na server požiadavok na to SSL spojenie spolu s rôznymi doplňujúcimi informáciami. Verzia SSL, nastavenie šifrovanie, to je tá šifrovacia suita, ktorú sme si ukázali aj na tom drotenom žralokovi. Server pošle klientovi odpoveď na jeho požiadavok, ktorá obsahuje rovnaký typ informácií, to znamená, aký typ šifrovania z tej suity si server vyberie. Obsahuje aj certifikát servera. A podľa toho servera, podľa toho certifikátu si klient overí autenticitu toho servera. A certifikát tiež obsahuje verejný kľúč. To je dôležité, to je to, čo sa mi na tom najviac páči, čo je na tom najvtipnejšie, najoriginálnejšie, že server posle verejný kľúč a klient na základe tých obdržaných informácií vygeneruje základ šifrovacieho kľúča. To bolo to, čo sme používali, ten anglický názov pre-master key, ktorým sa bude šifrovať nasledujúca komunikácia. A tento základ šifrovacieho kľúča zašifruje verejným kľúčom. To znamená, môže to odšifrovať iba server. A tento verejným kľúčom zašifrovaný základ šifrovacieho kľúča pošle teda serverovi na server. Server použije svoj súkromný kľúč k rozšifrovaniu toho základu šifrovacieho kľúča. A potom si vygeneruje server aj klient hlavný šifrovací kľúč. To je to zdieľané tajomstvo, shared secrets, zdieľané tajomstva. Klient a server si navzájom potvrdia, že odteraz bude ich komunikácia šifrovaná týmto kľúčom. A fáza handshake sa týmto končí. Môžeme sa teda vrátiť na ten náš komiks. Prejdeme na epizódy. Čaká nás epizóda menom HTTPS, SSL, TLS, rozdiely medzi nimi. Tieto skratky sme už bežne používali, ale sme si vlastne nevysvetlili, čo znamenajú. Je ľahké tieto termíny zameniť, preto sa pozrieme na každý tento termín osobitne. Začneme s tým, čo je to HTTPS. HTTPS je bezpečná verzia toho protokolu HTTP. To znamená bezpečná, zabezpečená verzia. To je skratka pre Hypertext Transfer Protocol. Hypertext Transfer Protocol. Protokol pre prenos hypertextu. Hypertext je vlastne text, z ktorého môžete skákať z jedného miesta na druhý, na druhé miesto pomocou kliknutí na odkazy. HTTP je protokol používaný
prehliadačom aj webovými servermi, aby spolu mohli komunikovať a vymieňať si informácie. A keď táto výmena týchto dát je zašifrovaná pomocou SSL, TLS, tak vtedy hovoríme o HTTPS. S, ako už bolo povedané, znamená bezpečnosť. Takže teraz sa dostaneme ďalej. Povieme si, čo je to vlastne toho SSL a TLS, čo je tá skratka, lebo niečo už predsa o tom vieme. A SSL je skratka pre vrstvu bezpečných soketov. Soket je vlastne konečný prístupový bod klienta na server. A tento protokol vytvorila firma Netscape. SSL je dinosaurus medzi internetovými štandardmi. Prvá verzia nebola nikdy vydaná a druhá verzia sa objavila spolu s prehliadačom Netscape 1.1 v roku 1995. Neskôr Netscape uvoľnil verziu 3, pretože verzia 2 mala nejaké veľké bezpečnostné problémy. No a všetko bolo v poriadku až do roku 1999, keď vypukla vojna prehľadačov medzi Netscapeom a Microsoftom. No a v tomto roku sa objavila aj Britney Spears s piesňou Baby One More Time a Oops, I Did It Again. No a Netscape neskôr odovzdal kontrolu nad týmto SSL protokolom v komisii pre technickú stránku internetu. A už pred koncom roku 1999 táto komisia pre technickú stránku internetu vydala verziu TLS číslo 1.0, čo v skutočnosti bolo SSL verzii 3.1. SSL bolo teda premenované na TLS. Bezpečná transportná vrstva. No a tak sa vytvoril základ pre zmetok, pre chaos, ktorý trvá až podnes. Takže ďakujeme rok 1999. Takže verzia 1.1 bola vydaná v roku 2006, verzia TLS. Potom neskôr v roku 2008 sa objavila verzia 1.2, opäť aby vyriešila niektoré slabiny, ktoré sa dali využiť, zneužiť. A až do roku 2013 trvalo, až do tohto roku 2013 to trvalo prehľadačom, aby tento protokol aj implementovali. No a v roku 2015 bol SSL 3.0 oficiálne zavrhnutý. Verzia TLS 1.3 bola schválená v marci 2018 a môžete si zistiť, či už váš prehľadač túto verziu podporuje, tak môžeme si to overiť kliknúť na tento link. A môj prehľadač podporuje verziu TLS 1.2. No a tu máme tú šifrovaciu suitu, známu z minulej lekcie, známu z toho droteného žarloka, kde sme si to ukázali. Celkom zaujímavá stránka, môžeme si to tú adresu
aj ukázať bližšie. Tak je to na tejto stránke. Môžeme to vypnúť a vrátiť sa späť. Verzia 3 prinesie veľké vylepšenie bezpečnosti a odstránenie starých feature, ktoré boli slabé. Nemusíte si robiť starosti, ak váš browser prehľadač nepodporuje tento protokol 1.3 zatiaľ. Odporúčaná verzia je stále TLS 1.2. Aspoň na jar a leto 2018. Už je jeseň, ale v mojom prehľadači je stále TLS 1.2. Môžeme si to zopakovať. HTTPS je iba HTTP protokol, kde je šifrovanie pomocou SSL / TLS. SSL je v súčasnosti zavrhnutý protokol, vytvorený firmou Netscape uprostred 90. rokov. TLS je nový protokol pre šifrované spojenie a tento protokol udržuje Komisia pre technické veci internetu. Takže týmto môžem tento diel ukončiť. V ďalšej epizóde sa budeme venovať certifikátom a certifikačným autoritám. Je čas vypariť sa.